Mňa len postaviť sa na tie špičky, to už je nadľudský výkon v Šakolive. Labutie jazero by si to ale mohla. Ale no, to by nebol balet, to len taký pokus, viete, to ja som amatér. My tu máme hlas Boží, chcete? Všetko, čo mám rád. To vyzerá úžasne. Najmä s tými riflami. Ja som vždy miloval balet, keď sa tie vypchaté špičky a baletiaci si zase vypchávali úplne iné veci. Áno. Ale vždycky si to bolo také zaujímavá kombinácia. Ozaj, Katka, prečo si sa ty nakoniec tou baletkou nestala? Lebo mi to mamina veľmi rozumne vyhovorila, že je to nesmierna drina, u nás nedocenená a vlastne teraz by som už bola na dôchodku. Tak sa poďte pozrieť, ako sa dokážu postaviť na špičky aj baletné dôchodkyne. Úžasné tanečné miniatúry Katky Hasprovej. Katka, ďakujeme. Ja ďakujem za nádhernú kyticu. No tak, baletné umelkyne majú dostávať kytice.